dnešnom videu budeme hodnotiť Brawl Friendov, takže môžeme začať od začiatku, od najsilnejšieho. Takže teraz tento má Zeta 4 KHNO, má 93 000 pohárikov, takže dobrý začiatok. Fejma, to je asi Legendary rank. Jack B na max tyrov, to sú podľa mňa, tak povedať, celkom ťažší dať na max tyr. Potom, ako môžete vidieť, som chcel ukázať, že poďme ďalej. No, B má na 15 ako aj Jack. Takže poďme na ďalších. Ako tých friendov mám 138, takže to by sme tu boli asi strašne dlho. Takže pôjdeme takto a všetkých nepôjdeme. Takže teraz právě na Dusek, áno, je to youtuber, Nody, môžete si ho kľudne pozrieť na YouTube, je to super youtuber. No a Mac na 1138 pohárikov, takže to je super. A ako Berly, super. Začiatok Alima, Broka, Jack, tak o nich máš dosť, veľmi veľa. Ako ja sledujem streamy jeho, takže všetkých má na max tých, takže to znamená, že je veľmi dobrý hráč. Ako ja, ak dám niekoho na max tier, tak ja už s ním potom nehrám, takže tak ja keby som mal jeho učiť, tak aby som už vôbec nehral určite. Ale ako ja by som si to nechcel pokaziť, takže pôjdeme teraz kúsok nižšie. Tak pôjdeme sem. Áno, určite ste poznáte Tortilla 1. Je tiež youtuber, takže tu by som dal asi tak 8 z 10 a predchádzajúcim by som dal 10 z 10 a 10 z 10. A ja by som dal ako Dusikovi, Nodymu, takže lebo on mal už všetkých na max tier, takže ja by som mu dal vyššie, ale to iba do 10-10. Takže ja by som dal 100 z... tak nič. Aby som to blbo nepovedal. Áno, budem spolupracovať. A už sme aj natočili nejaké video z Tortillu. Ešte to vyjde tak nejako po prázdninách, takže tak. Asi po prázdninách. Takže mám tých friendov strašne veľa, hej, takže pôjdeme už úplne dole, zhodnotíme nejaké účty a potom si môžeme pozrieť tých youtuberov. Takže pôjdeme na chlebík. Asi 5 z 10 by som dal. No, Dynamajka, El Prima, to má 14 z 93, ale už rok hrá, ale ako môžete vidieť, ja už hrám 2024, takže ja už to mám strašne veľa. A z mojich priateľov som ako na 23. mieste. Takže podľa mňa dobre. Teraz ideme na YouTube. Áno, práve sme u Noduseka. Áno, je to on. A teraz, ak si pozrieme video, áno, práve natočil nové video. A tak to nič. Ako chcel som vám ukázať, vidíte, to je on. Zeta Nodusek. Iba si zmenil meno. A áno, práve sa mi natáča nové video. A tu má streamy naživo, toľko streamov, že až. A teraz môžeme ísť na Tortillu.
Áno, tiež mám u nej odber, takže pôjdeme. Tu je. Takže tu má takýto účet, už má 224 odberateľov, takže je to viac ako mám ja. Má koľko zhliadnutí? 23 000, takže ja sa za chvíľu asi približím ku nej, lebo ako môžete vidieť, tak ja už mám 14 000 zhliadnutí. Takže rýchlo sa blížim. A ak chcete takéto videá, ako som mal tuto, že free ikonka a také všelijaké veci free, tak kľudne napíšte dole do komentárov. Môžem ich kľudne vydávať. Tu mám takéto. A mám v pláne, ako som spomínal v minulých videách, že by som robil turnaj. A keď budeme mať už 100 odberateľov, tak to tak oslavíme, že bude mať turnaj. Takže to by ste sa mali tešiť. A moje video bude už, konečne budem natáčať Roblox. Takže môžete sa tešiť. A čo som k tomu dodal? Áno, práve teraz sme zase u tortily. Ako môžete vidieť, teraz má cieľ 500 odberateľov. Ak ju chcete podporiť, aby dosiahla tých 500 odberateľov, tak kľudne dajte odber. Takže 67 videí má. Áno, ja mám vyše. Takže 70 niečo videí. Takže tak, má tu dosť ako videí. Takže nejaké videa tu má. Čauky, máme na to nezapomeň zakliknout like, odběr a pojď si kouknout, co vypadlo tady z té truhličky, takže samozřejmě gemy, nějaký blinky a pak padl skin na netu. Parády. Takže môžete si to kľudne aj vy pozrieť, ale len pre informáciu, ona mi jedno video strihala. Hneď vám ukážem, jaké. Áno, sme na mojom kanáli a hneď vám ukážem, jaké video. Bolo na ňom celkom málo zhliadnutí, takže neviem, ale ak pôjdeme sem, takže to tiež mi strihala. Počkajte, ja vám to hneď nájdem. Áno, a veľmi ďakujem, že za tie zhliadnutia. To som ako 1000 zhliadnutí. Škoda, že tam bolo iba toľko hlasov, 200 hlasov, to je hej dosť, ale tak. Ja vám to video tu nájdem. Áno, toto bol. Hej, to mi ona strihala, takže dobre to zostrihala podľa mňa. Môžete si to kľudne pozrieť na mojom kanáli. A tak. A toto som naozaj robil v jednej aplikácii. Asi sa to malo lepšie robiť. Takže ako, ak chcete, môžem teraz asi prídem na Roblox, na Grow a Garden. Viem, že vychádza video, ale ukážem vám, aké tam mám veci. Áno, sme tuto v mojej záhrade. Viem, že nie je úplne veľká, super a tak. Ale ide, mám tu 3 tieto rastliny. Liliberry, sa mi zdá, že sa tak volajú. Tu mám takéto kokonauty. Takže tak. Mám tu podľa mňa celkom dobré veci. Mám tu všetko roztriedenie, tu mám jablka, tu mám ďalšie rastliny, ďalšie také malé rastliny, tu mám veľké rastliny, tu mám manga, takže tak. Ak chcete takéto ďalšie videá, hej, čo nebudeme takto striedať, možno budeme, hej, ale že mám Fortnite na Playku, mobile, takže ľudia budem natáčať, ale teraz ešte nie. Zatiaľ mám pláne natáčať ten Roblox a musím sa ešte naučiť natáčať.
Takže tak. Toto hrozno už prejde asi celú mapu reálne. Tak polku mapy, hej, ale keď som bol tuto v strede, tak mi to úplne zasahovalo do tohoto stromu, alebo čo to je, sem, do tohoto. Pozrieme sa do shopu. Super, takže aj toto si kúpim, tak nič. A hneď to poďme s vami otvoriť, hej. Takže čo nám padne? A Taro Flow. Neviem, či je to dobré alebo zlé, hej, takže pôjdeme to zasadiť a uvidíme, čo nám vyjde z toho. Tak, kde to zasadíme? Že by sem, nie. Ako neviem veľmi dobre strihať, inak by som to tak zostrihal, že ako to býva, že o chvíľku neskôr, tak tu je nádherné miesto, alebo tam, kde je ten pav, tak tuto to dáme. Dobre. Máme to. Toto tu vyzbierame. Mám celkom dosť peniazí, hej, ale to kvôli tomu hlavne. A taký jeden mi gifnul veľmi také nejakú vec, ktorá stala strašne veľa. Toľko to, hej. Potom som získal 500 miliónov, hej. Miliónov. Neviem, čo som povedal. A tak. Ak ma ako sledujete na Instagrame, tak určite ste videli, čo som zdieľal príspevok od Tortily. Takže to bolo o tom turnaji, čo sme spolu točili. Bolo to super. Netrvalo nám to, sa mi zdá, že ani tak moc dlho. A mali by ste si ho pozrieť. Ak ste na mojom serveri v Discorde, tak asi už budete vedieť, že tam posielam tie videá, spolupráce a tak. Ako keď som natáčal s Luky X, tak sa mi dá, že volá. To si môžeme kľudne tiež pozrieť. Tam bol najväčší, tak sa to volal, najväčší turnaj, ako sa to volal, ten brawler, ako sa volá, tak potom si to môžeme pozrieť. Kľudne aj teraz. Ja toto predám. Dobre. Nestalo to tak veľa, ako som si myslel, ale už ideme na jeho YouTube účet. Áno, už sme tu na Luky's a toto je, vytvoril som ten najväčší čak turnaj v Česku, takže už sme tuto. Lebo sa s ním dá veľmi dobre na showdown. Áno, tak som bol ja. A hneď som vypadol vo prvom kole, takže nebolo to celkom rýchle. Takže ak bola tá veľká zóna, tak ja som hneď vypadol. Vypadá to, že jsme se mu museli pomstít. Máme tady Blaze, tady je skříplej tým. Vypadá to, že brzy nebude Áno, mám aj WhatsApp. Nevím, jak jsou na tom týmy, Ja by som povedal server, ale to je Discord server, takže mám WhatsApp, počkajte, za chvíľu tam som. Kámo, ne, já to hrozně Takže potom Co se poviem. děje? Pomoc. Ještě to může skončit jakkoliv, protože přece Takže to jenom na je to chvíľu zastavím. Takže na mojom Discord serveri dám takéto spolupráce, kde som ja a dám ich tak tie videá, takže môžete sa kľudne pripojiť a tam máte veci. A máte aj novinky z Brawl Starsu a tak. Takže tak. Čo by som ešte k tomu povedal? turnaj. Tady máme Prosira. Tady tým vypadá velice v problémech. Prosir vypadá, že umírá. 2 týmy a je A áno, umrel som hneď v to prvom tady finální kole. dvojce. Tady už jsme safe, no. Áno, ja viem, že som hneď prehral, že by som
sa mal viac vydržať, takže tento youtuber má tiež veľmi dobrý účet. Hej, a tak. Toto by ste mali tiež sledovať. A ešte budem natáčať Fortnite a mám natáčať Clash Royale, takže ideme do Clash Royale. Áno, už sme vo Clash Royale, už práve sa mi to načítava a neviem veľmi dobre hrať, ale tiež som v klane, kde sú youtuberi, to je Ebi Clan, môžete sa k nemu pripojiť, ale mali by ste sledovať Ebiho na YouTube. Takže tak. Ak chcete, môžeme si dať jednu hru a môžeme sa rozprávať. Tak ideme si dať jednu hru a môžete mi povedať, čo by som mal ešte natáčať. Ja sa snažím dosiahnuť ich od 100 odberateľov a tak. Keď budem mať už, čo asi bude strašne ešte neviem, ako by som dlho pokračoval. A som chcel povedať, že ak budem mať prvý YouTube button, ako za tých 500 000 odberateľov, čo raz, dva, dosiahnem 1000 odberateľov, ako ten Lucky Ears má 1000 odberateľov, a takže nebude to ľahké. Takže tedy by som sa odhalil, takže to bude za strašne dlho. To by som už bol detko. Takže ideme do toho, budeme. Ale zatiaľ keď hrám, tak zatiaľ nikto není už v žiadnom klane. Dáme toto. A zautočíme sem. Pod tajomky tam utočím. Áno, budem naozaj natáčať Fortnite. Presne teraz nebudem. Ešte sa musím naučiť, ako sa to natáča cez tak. A fakt, mali by ste sa pripojiť buď na WhatsApp, čo tam mám, skupinu. Môžete si tam kľudne písať a tak. Máte na mojom YouTube kanáli, čo tam máte odkazy, tak tam to kľudne je. Maximálne asi tieto už videa budú trvať, neviem ako dlho, maximálne, čo výnimočne by bolo 25 minút, ale približne bude 20 minút trvať nejaké video. Takže nechcem strašne dlho, potom sa to strašne nahráva dlho, nie že dlho striham, lebo určite ste si všimli, že ja to nie že ľahko ostriham, ale dám na začiatok ten znak môj, čo mi tiež vytvorila Tortilla, ale tú korunku, like a odber, tak to som si ja dal, hej, takže aj na mojom Discord serveri. Vyzerá to, že sme to vyhrali. A vyhrali sme to. Super, vyhrali sme to. Áno, dlho som nenatáčal Minecraft. Viem. Takže teraz poprvý raz s vami natáčam Clash Royale a áno, budem ešte Minecraft natáčať, ale ja chcem mať ešte čo najviac shortov, aby som mohol aj streamovať. Keď budem streamovať, tak by som mohol robiť, by som dával všelijaké veci, by to bolo ľahšie a tak, takže rád by som chcel streamovať. A tak.
Tak to bolo rýchle. Áno, asi teraz, čo som vám hovoril, že výnimočné by bolo, keby som tak dlho natáčal, tak asi teraz to bude výnimočne, keď prvý raz natáčam Clash Royale a druhý raz uvidíme, čo sa skôr nahrá. Buď jedno video, čo som mal 25 minút, alebo také druhé, toto. Mám už aj short video, takže uvidíme, ako sa skôr nahrá, takže buď poviem, prvý raz som natáčal Roblox, alebo druhý raz, takže aby to nevyzeralo, že vám klamem. Takže možno, ak mi napíšete dole do komentárov a ste youtuberi, tak by sa vaše účty mohol hodnotiť od 1 po 10. Takže tak. Kľudne napíšte, dajme, že like. A raz to zničí a ho zničí zase. Bum, hotovo. Počkáme tých 50 sekúnd a teraz 50. Takže ešte budem spolupracovať s jedným youtuberom, čo vám ešte teraz nebudem hovoriť. Takže to bude prekvapenie. Má menej ako ja odberateľov, takže ale už natáča približne 3 roky. Takže vyzerá to, pôjdeme natáčať, uvidíme ešte čo, tak vám nechcem hovoriť, ešte nevieme, či to vlastne bude. Takže tak, ja viem, že som strašne dlho ako nenatáčal také tie videá o Brawl Starse a tie dlhé videá, hlavne tie shorty som natáčal, aby som mohol asi streamovať. Takže toto už bola posledná hra. Otvoríme rýchlo. O, super. Zasuníme. A už končíme. Tak ahojte, uvidíme sa v budúcom videu. Ahojte. A nezapomnite dať odber tortily. A ostatným youtuberom, akým som ukazoval.